Dobrý deň prajem. Vítam vás na našom kanále. Dnes si povieme niečo o tom, čo si so sebou odnesiete, keď pre vás oprávnená osoba vykoná zaručenú konverziu dokumentu. Čo je teda výsledkom zaručenej konverzie? Záleží, do akej výstupnej formy sa zaručená konverzia vykonáva. Ak ide o zaručenú konverziu do listinnej formy, výsledkom je súbor vytlačenej podoby pôvodného dokumentu a vyplnená a podpísaná osvedčovacia doložka, ktorá je s vytlačeným dokumentom pevne spojená motúzikom v trikolóre a zapečatená pečiatkami oprávnenej osoby. Klient pri objednaní zaručenej konverzie do listinnej formy potom tento zväzok dokumentov dostáva ako výsledok. Počet strán osvedčovacie doložky sa do výsledného počtu strán, z ktorého sa počíta výsledná cena, ak ide o komerčnú službu, neráta. Ak ide o zaručenú konverziu do elektronickej podoby, výsledkom je podpisový kontajner ASICE, ktorý digitálnym spôsobom neoddeliteľne spája obsah v ňom uložený a autorizovaný, a síce elektronickú podobu pôvodného dokumentu a osvedčovaciu doložku v podobe elektronického formulára XML. V oboch prípadoch je ale tiež produktom, možno nie výsledkom, procesu zaručenej konverzie aj ďalší XML záznam, ktorý obsahuje údaje z osvedčovacej doložky a technické detaily a ktorý je podpísaný kvalifikovaným elektronickým podpisom alebo kvalifikovanou elektronickou pečaťou oprávnenej osoby, vrátane kvalifikovanej časovej pečiatky. Tento záznam je počas vykonávania zaručenej konverzie nielen vytvorený, ale aj elektronicky odovzdaný do Centrálneho štátneho registra EZZK, kde si ho je možné online skontrolovať. Tieto informácie vám priniesla služba podpisuj.sk, poskytovateľ softvéru pre dôveryhodné služby a zaručené konverzie.